když vás sejít je nejlepší hned. Nač ztrácet čas a dívat se jen zpět. Tak nielen Dalibor Janda, ale ani my sa nebudeme za chladným februárom obracať. A keďže vonku je už naozaj krásne počasie, dámy a páni, navrhujem, poďme sa trošku poprechádzať. Co naděláš, dělej co chceš, teď hlavní je, s kým pričít chceš. Co naděláš, už je to tak, zaplatíš gráž, když utíkáš. Co naděláš? Vidím, že nielen značky ste študovali zároveň s nami, s celou rodinkou, rátam 5 členov vás je. Jar je tu, príjemná prechádzka v Bratislavských Malých Karpatoch? Áno, príjemná. Často chodívate? Menej často sem, lebo my sme z Vajnor, čiže skôr robíme Bielý kríž a tade, takže tu má menej, lebo ideme autom. Takže. Ale vidím, že ani žiadna náročná akože turistická obuv, taká naozaj, že... Jednoduchá prechádzka, doporučujete ostatným rodinám? Áno, vyskúšali sme aj lanovku, tá sa im páčila, takže ideme teraz naspäť a zase na lanovku naspäť na kolibu. Nebola zima? Nie, nebola, nie. Pán manžel pochválil vám osobne ten dnešok, už je pomaly tá jar, no naozaj už je marec, už to berme ako ten jarný mesiac. Vy spokojná s prechádzkou? Jasné, určite áno. Decka vládu ešte, tak ideme ďalej. Doporučujete aj ostatným, že naozaj je sa aj na čo pozerať a naozaj tie terény nie sú také náročné? Jasné, určite, keď to zvládnu také malé trojročné deti, tak to zvládne každý. Jasnačka, určite áno. Tak bude to veľce rýchlo, bo ste nám povedali, že bežíte na čas, ale ste zlatá, že ste sa pristavili. Jarné slnečko už vyťahlo Bratislavčanov od Železnej a po Partizánsku. Vy už si dávate také tie väčšie trasy? Áno, tak 10 kilometrov väčšinou. Chystám sa na polmaratón do Viedne, tak preto. V pohode sa beha po tomto betóne? Oh, tak niekde lepšie, niekde horšie, ale tak mohlo by to byť lepšie. Už veľa ľudí ste stretli, ktorých vyťahlo prvé jarné slnečko? Hej, už veľa ľudí sa prechádza a niektorí už aj bežia. Hej. Tak, aby človek na trase Partizánska lúka, Železná studenka nestretol aspoň jedného kamaráda, až by som sa čudoval, Pálko, my si to pamätáme, my sme dlhé roky, 20-30 rokov dozadu sem spolu chodili na turistiku. No vidím, že aj teba už vyťahlo to prvé jarné slnečko. Taká radosť po tej zime? Áno, samozrejme, no radosť, ale má to aj prozaickejšie dôvody. Všetky novoročné predsavzatia sa lepšie plnia, keď už slniečko vyjde. Už aj tie kilečka dole, aby človek splnil tú svoju normu z toho nového roku. Tak Železná studnička je samozrejme miesto, kde sa vždy oplatí prísť, či je pod mrakom, či je pekné počasie, či prší, či je vlhko, ako dneska, to je úplne jedno. Áno, je pravda, jak si hovoril, pamätáme si všetci tie krásne časy, keď to tu ešte všetko fungovalo. Dokonca, ja keď som bol malý, si pamätám na tento tanečný parket, kedy sa tu konali ešte zábavy tanečne, sa tancovalo. No bohužiaľ, keď sa dnes na to pozrieme, tak je to také smutné a ja verím, že sa na tom pracuje, že možno v tom lete to tu bude vyzerať veľmi pekne. Z domu rychle vyrážím na rande za městem a pokaždé utíkám a pak už jsem v náručí tvé. Modré nad hlavou na semaforu nebe, víkend přišel právě na pár hodin k nám. Cesty oschlí jsou, tak snad už může mít potrážky obtisknout tam, kam budem chtít. Dámy a páni, takto bola krátka prechádzka tu v Malých Karpatoch a ako vidíte, prišli nás pozdraviť aj poslovia jary, ktorými sneženky určite sú. No keďže ešte je trošku chladné počasie, navrhujem, aby sme si išli zaplávať. Z Malých Karpát sme tu na Tehelnom poli, alebo keď chcete, na plavárni Pasienky, boli naozaj raz, dva. No a za odmenu nás teraz čaká 50-metrový bazén a deleno dvomi 25-stupňová voda. Yeah.
Marec máme v plnom prúde, to plávanie k nemu patrí. Vy ako často využívate toto verejné plávarne tu na Pacienkoch? Tak 2-3 krát týždenne. A cez obed chodím, lebo viete, sem ísť s deťmi večer. A tak z práce si spravím taký dlhší obed a zaplávam si taký 1,5-2 km. No, behávam a toto je taký akože cross training sa tomu hovorí. Akože doplnenie vlastne k tomu behu. Tak akože doplnok, to plávanie uvoľní kloby a aj vlastne šlachy a všetko, aj taký doplnok, akože človek tak má taký akože, aby sa lepšie behalo, kondícia bola lepšia a tak ďalej. No treba niečo robiť samozrejme, už ten vek je stoky, ja mám 40 rokov, 40, takže treba sa trocha hýbať, lebo inak človek, keď akože sedí celý deň v kancelárii, tak ono ako začne trocha priberať a aby som mohol zase aj lepšie jesť a také akože jesť, akože také jedla, ktoré mi chutia, tak to tak kvázi kompenzujem športom, no. Vidím, že tu sedíš na okraji bazéna ako vodná víla, k tej vode určite patríš. Ako si spokojná vôbec s kvalitou vody alebo s kvalitou plávania tu na Pacienkoch? Tu na Pacienkoch, akže je to fajn, my sme tu prišli iba na verejnosť, ale je super, že tu nie je až tak veľa ľudí, čiže máme skoro celú dráhu pre seba iba. Ale inak voda je super. Akože není niečo dodať, no. Niekedy sú tu nejaké špinavosti, ale tak to preto, že tu chodí verejnosť a nenosí čiapky a všetko, takže to už s tým nič nenarobíme asi. Dneska musím dodať naozaj, že my sme prekvapení, že ako málo ľudí tu je. Aspoň sa môžeš venovať tým detičkám, ktoré trénuješ, tuším, akvabely, že? Áno, no, lebo tak neoplatilo sa nám objednať si celý bazén, keďže nás je asi 5 teraz, tak sme sem prišli. Hej, a akože ja som úplne prekvapená, milo, že aj ľudia, čo tu boli, tak sme poprosili pána, že či mu to nevadí, a akože ľudia sú tu úplne super príjemní. Tak to boli priatelia tipy na športovanie v mesiaci marec. A my vám želáme nielen čerstvý vzduch na Železnej či Partizánskej, ale aj vynikajúce plavecké výkony tu na Pacienkoch. Takže športujte, športujte, športujte. No a ja si idem nájsť okuliare, ktoré mi padli do bazéna. Miro Mihalík, Televízia Bratislava.